Máme tu teraz Kristínu Juricovú, juniorku vo fitness. Chcem sa spýtať, v akej kategórii súťažíš, presne vo výškovej? Vo výškovej nad 163 cm. Momentálne sa ti podarilo reprezentovať sa, že? V juniorkách, ak si dobre pamätám. Áno. A robíš tento šport? Od 7 rokov. Takže to je koľko? To je už 9 rokov teraz. A vlastne minulosť bola asi gymnastická, že? Gymnastická minulosť. Áno, áno. A teraz vlastne toto je tvoj prvý štart na ženách, medzi ženami, alebo? Áno, prvý štart. Čo sa mám ešte spýtať? Áno, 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 nie. No, vlastne majstrovstvá Európy budú asi tvoj taký prvý veľký štart, že? Vlastne nie, ja už som štartovala za deti na majstrovstvách sveta aj Európy minulé roky. Tak to som na ne v obraze. Dobre, tak a dopadla si tam ako? Minulý rok som skončila na druhom mieste na majstrovstvách sveta a na treťom mieste na majstrovstvách Európy. Ti budeme veľmi držať palce, aby sa štart medzi juniorkami na Európe v Santa Suzane podaril a aby sa ti podaril nejaký taký parádny veľký výsledok medzi tými juniorkami. Ďakujem veľmi pekne.